Ale tu nie je nič smiešné. Ideme na ostro. Ale ja neviem, prečo sa smejem. Ja to vysvetlím tebe. Počkaj, troška živšie. Dobre, tak Dobre, kúkaj, chápeš. toto bude... Kúkaj, toto bude riadne zaujímavé, Robčo. Klasický budík z Octavie 2 facelift, myslím, že to je áno. A to už je jedno, či je to budík z Octavie, alebo je to zo Super Bčka, alebo nejakého iného koncernového auta. Problém týchto budíkov, veľmi častý v poslednej dobe a paradoxne vždy, keď sa ochladí, blbne podsvietenie. Buď nejde časť podsvietenia na niektorom z ukazovateľov, alebo ručičky, alebo to blíka, alebo to robí všelijakú takú šarapatu. Ideme si ukázať, ako na to, dobre? OK, teším sa. Prvý krok je, že zákazník ti povie zvyčajne, že v čom je problém. Tieto budíky majú, že blikajú ručičky, ale neviem presne, ktoré, to zistíme. A druhý krok, rozobrať. Teraz ideš robiť diagnostiku, hej? Takže nie, najskôr si ich musím rozoberať, lebo ja mám taký, ja neviem, hej, zase, že či je to správne alebo nie je správne. Ja mám svoj postup na diagnostiku týchto budíkov, lebo už som ich urobil naozaj veľa, aj keď to veľa dajme do úvodzoviek, dobre? Okay. Lebo to, čo je pre mňa veľa, pre niekoho môže byť, že sa usmeje, vieš. Desiatky by to mohli byť. Neviem, prečo mám pocit, že by tu mali byť 3 skrutky, teda 4 a sú tu len 3, ale dobre. Čo nejde silou, pôjde ešte väčšou silou. Takže tu sú plastové západky. Nie je dobré ich robiť, keď sú studené, vieš, keď sú skrehnuté tie plasty, lebo to polámeš. A my samozrejme nechceme nikomu nič zlomiť, ani nejakým spôsobom ublížiť. A potom sa stane také, že sa to niekde zapriečí, hlavne nič na silu. Tu potom treba ešte zapáčiť, hej? Jeden, druhý. To je to, čo nás držalo. Dáme späť. Počkaj, teraz si dáme, vieš, náš obľúbený, aby som nespadol zo stoličky. No a potrebujeme ich vyťahnuť. Druhý krok, alebo ručičky. Každý má zase na tie ručičky svoj nejaký spôsob. Niekto to páči, len plastovým páči, niekto nie. Ja viem, že u týchto budíkov to dáš proste ako keby na pol otočky. Treba mať cit, aby to cítiš, že ten motorček, aby si ho neurval, lebo už sa mi stalo, že som zničil aj motorček, samozrejme. Hej, dobre. Hlasnejšie to bude za chvíľočku. Potrebujem teraz vytiahnuť samotný budíčok. Je tam. No, teraz si dáme vonku plasty. Jeden záskočík, toto je displejový a ten druhý. Super. A máme ledky. Stále sa nachádzame vo fáze diagnostiky problému. Áno, a ideme diagnostikovať problém. A ja som si kedysi urobil taký návod na tieto budíky. Otázka znie, že či ho nájdem. Dôležité je si robiť poznámky. Keď niečo robíš prvýkrát, potom keď sa ti to opakuje. Vyzerajú tieto budíky takto. Vyzerajú. Ty vidíš? A asi som nie, že prvýkrát, ale už som si v poznámky urobil pred 5 rokmi, že už sa ma to... A na tom obrázku je dôležitá jedna vec pre mňa, že ako testovať podsvietenie. Tu dáš plus 12 V a minusový pol dáš na podsvietenie tu, na ručičky tu. Tak to ideme skúsiť. Napajkujem si dva vodiče. Plusový vývod, mám zlý hrot. So zlým hrotom sa veľmi zle spajkuje. Čiže tu si dáme plus. Vidíš napríklad, hej, taká informácia. Používam 360 stupňov. Takže napajkuj si jeden drotík. Áno, pripravím si druhý. A mal som si asi 3 ešte aj na ručičky. Ten ide sem. Hej, ľudia sa určite budú pýtať, že odkiaľ vieš, že kde to máš pajkovať. No to je práve to, kedy proste si dal tú robotu a si tie ledky jednu po druhej pomeral, kam to ide a nakoniec... No dobre, píše, že ručičky by som mal zaspajkovať tu. Ja si to samozrejme potom po sebe očistím. Dobre. A ideme skúsiť. Môžem tak, že si nastavím 12 V, máme plus, sme hovorili, že ide tu a teraz. Vidíš, kde je problém? Áno. Neklamal zákazník, blikajú ručičky, konkrétne tieto. Ja nerobím s napájaním nič, lebo tieto svietia krásne. Dobre, a teraz si rozsvietime podsvietenie prístrojového štítu, tak aby to bolo krásne vidno. Tie sú v poriadku všetky. Ale super je, vieš čo je super? Že sa prejavila závada, ktorú zákazník opisoval, že nám blikajú. No teraz ako na potvoru nie, ale bol stav, kedy blikali. Keď ledka nesvieti alebo blika, nemá cenu špekulovať nad tým, že prečo, ako, na čo. Jednoducho surovo vymeniť. A urobíme ešte jednu takú vec. Ja vymením v danej vetve všetky ledky. Lebo nevieme, či to spôsobuje tá horná, či tá dolná. Odspajkujem si jednu a oni mi zhasnú buď tieto dve, alebo dokonca až 3.
a všetky, ktoré zhasnú, vymením za nové. Nech máme pokoj. Ideme skúsiť odpajkovať. Dobre? Je závada aj myslíš, že iba v ledke, alebo tam môže byť niečo aj Nie, v obvode? vždy odíde ledka. Iba ledka, Jedna z nich robí takéto šarapaty a vždy, keď odíde jedna, tak celá sekcia potom blbne. Hej, teraz nám svieti, 2 ledky blikajú, ale ja to schválne robím za pod napätím, aby som vedel, čo mi všetko zhasne. Dobre nahriať. Tak, super. Tak viem, že iba tieto 2 ledky sú to. Čakaj, skúsim to pinzetou ešte spojiť. OK. Vymením 2 ledky, vybavené. Vypnem si to. No, teraz, klasika. Ináč, letka je od slova letka, akože letieť. Neviem, teraz ma tak napadlo, že poletí. Čo som chcel povedať, že na každej ledke, však LED dioda je dioda a dioda má katódu a anodu. Tak si treba pozrieť, ako sú osadené tie pôvodné, aby sme nové dali rovnako, ak by to svietilo. Ja to robím tak, že prehrejem a ohnem ju, lebo mi nezáleží na tej ledke. Dolná je vpravo a horná vľavo. Opäť, niekto by mohol namietať, a nie, že mohol, však aj ja by som, že prečo si to nerobil teplozdušnou pajkou a takto to robíš mechanicky všeli ako na silu. No, ja mám tú skúsenosť, že tu, keďže je tu plast motorčeka, tak teplozdušnou pajkou by som tam nejako moc nerád chodil, lebo plast je plast a nemá rád vysokú teplotu. Očistené. Ešte staré zásoby originálnych letiek, dúfam, že nájdem bielu. Toto sú biele, super. Odchádzajú aj modré v starých Passatoch. No a teraz Luxík náš každodenný. Tiež tu sa nám urobila kulička. Skraty sú strašne zlá vec. Čiže najskôr si tam dáš troška cínu. Áno, jednu plôžku, aby sa mi to nehýbalo. Zase, keby som robil s teplozdušnou spajkovačkou, tak obidve a krásne si to tam zapláva. Ono je to všetko o tom, ako je človek zvyknutý. Ale bolo by tam riziko, že môžeš niečo poškodiť. Hej, tie na plasty. tom plaste. Skúška. Videl si, zablikali druhé 2. Zablikali mi tieto. Ideme meniť ďalšie 2. Ešte raz. No, ale prevencia je najlepší lekár, sa hovorí však. Teraz ale, ja neviem, či som mal alebo nemal fatam. Vieš, ale ledky máme, vymeňme teda aj tieto ďalšie 2. Blikajú. Tieto 2 už nie, tie nemôžu, však to už vidíš, aj to svetlo je o mnoho krajšie ako Jasné, to. je belšia, biela je belšia. Je belšia, to je zinková biela, to každý vidí. Je novšia. Tak čo, zablikali? Nie zablikali, blikajú. Dobre, nevieš, prečo sa medlím? Že ježiš, zablikali mi ledky, mám viacej roboty, teším sa z toho. Ja viem, z čoho to je, kámo. Ja som nemal kávu, ale dneska bude špeciálna káva. Ja verím, že mi urobíš jablčkovú kávu. Počkaj, ale teraz, minule som rozmýšľal. Lepšie ja si urobím bodku, kde je katóda. Vidíš, tu je taký výrez na tej ledke, takže tu si poznačím tu. A teraz na tejto druhej ledke je tu. Aby som vedel, ako tie nové ledky majú ísť. Takže teraz zasa ten istý postup, čo pri tých prvých 2. Áno, nahriať, radšej byť trpezlivý, nech sa dobre nahreje. Tak, na šupu ide. Ten postup má každý iný. Aby som sa nechytil motorčeka, tak idem radšej z tejto strany. OK, nezablikala, svieti všetko a urobíme, vieš ešte aký vec? Urobíme vec, že rozsvietime úplne všetko naraz. Tak, zhasnem. Test blikácie. Idem do 0, skoro. To som ja zablikal, hej, všetkými naraz. Hej. To je, jak ja hýbem zdrojom. Dobre, fajn. Už len očistiť, ako to povedať, upratať po sebe robotu, aby nebolo nič poznať, čiže najskôr odspajkujeme drotičoky. Dobre, tuto nie je nič poznať a teraz tak a takto. Fajn. Keď sa na to pozrieš, tak sme menili jednu druhú ledku, tu boli zaspajkované nejaké drotiky. Takto voľným okom to nie je vidieť, ale na druhej strane však aj tak to nie je vidieť, hej. Wow. Ale tak zase na druhej strane, vieš, niekto to otvorí a aha, tu už bol kutil a poznám taký ten veľký s tým novým mikroskopom. Ešte počkaj, displej si prebehnem. Čiže ideme na posledný krok. Posledný krok je teraz, áno, zložiť ich. Ešte predtým, ako ich naozaj zaklapnem. Tu bolo plus, tu bolo mínus, to svieti a ten druhý bol tu. Svietia ručičky. Čiže super, dobre. A samotné budíky si ešte samozrejme zložíme, že potestujeme, či sme náhodou niečo nepokašľali. Hlavne nič na silu. Ale vieš čo, dobrá myšlienka pred chvíľočkou si povedal. Sú veci, ktoré robím automaticky
a nikdy sa nad tým nejako nezamýšľam. A jednou z tých vecí, ktoré automaticky robím, je, že keď osadím ručičky, tak si overím, či ich dám správne práve takým diagnostickým testom, to si ukážeme, dobre? Čiže ja si dám ručičku zhruba na 0 alebo tesne pod. Tu sa ukáže, že či je to v poriadku a ukážem ti, ako na to prídeme. Dobre. Všimni si, že nedávam ju na 0, ale dám ju preč a na tú 0 ju dostanem nejakým spôsobom. A keď to bude zle, tak ju proste dáme presne na miesto a ukážem ti ako. A teraz, čo som chcel vlastne ukázať, kalibráciu tých ručičiek, či je to všetko v poriadku. Takže si spustíš diagnostiku, dáš si test akčných členov. Ja mám síce anglickú verziu, ale to je úplne jedno, takže ideme postupne, dáš si teplomer, dáš štart a teraz by sa malo hýbať ručička, vidíš? A ak je v poriadku, že sme ju dali presne, tak musí zastať na 90. Myslím si, že viac z 90 Byť nemôže. už nebude. A postupne si prejdeme ešte teraz tachometer. Bum. A ten by mal pri správne nastavenej ručičke, a už vidím, že asi nie je správne, byť na 3000 otáčkach. Treba ju o pol milimetra posunúť, dobre. Ale to urobíme, až keď vypnem napájanie. Rýchlomer. Šupi to. Ten by mal zastať niekde na 100, ak je to presne. Dobre, tá ručička je správne. A posledná ručička je palivomer. Tiež by mala zostať úplne v polovici. Dobre, takže jedno, čo musím skorigovať je, vypnem napájanie a túto ručičku posunú trošičku. Kuštík, tak a teraz môžeme urobiť ten test ešte raz. Dobre, teraz to už bude v poriadku. Rovných 3000. Hotovo. Odpojíme napájanie. Zložíme budík. A oprava hotová. Ale vieš, ako sa vraví, nekrič, hop, kým ti nepreskočí. Ešte predtým samozrejme po sebe zahľadiť stopy, že sme to nezalapkali. Nech to ide pekné, čističké, voňavé. Cvak, cvak, cvak. 3 skrutky. Prvá, druhá, tretia. A teraz zaslúžená Expresko. Mirko. Zaslúžené. Ďakujem. Zaslúžená. Jablčková? Jablčková. Ježín. Zaslúžená. Dobre, poskladané, otestované, živé, na diagnostike idú. A neviem, Robko, spýtaj sa, že bolo ti jasné, že o čo ide, prečo sa tie letky kazia, neviem, ale je to častá chyba, takto to treba opravovať. Čiže netreba hľadať chybu niekde v obvodoch alebo v iných veciach, ale sú to fakt, že na 99,9% letky v každom prípade. Z tých, hovorím, niekoľko desiatok budíkov vždy bola letka na príčine. Už prečo sa to stalo, neskúmam to, proste nejdeme objavovať koleso, je vadná, vymeniť. A ono to zase nejaký ten rôčik bude slúžiť. Čiže nevieš, prečo sa mohla táto letka poškodiť, alebo respektíve majú svoju životnosť, alebo... Letky majú životnosť a sú veľmi, veľmi, veľmi citlivé na prepätie. To znamená ťažký štart, hlavne teraz v zime alebo jedno s druhým a dostane možno nejakú prúdovú špičku, ktorá ju poškodí. To je ťažko povedať. Minule si mi vysvetlila krásny príbeh o vzniku lediek, aj kedy boli nasadzované do aut, aj do všetkých zariadení. To by sme si mohli niekedy povedať, čo povieš? No, alebo sa o tom troška porozprávať. Môžeme to nazvať príbeh o modrej letke. Modrú letku bolo veľmi, veľmi ťažko vyrobiť a dlho to nešlo. Ostatné nebol problém. Ale to na budúce pohovoríme o letkách, prečo nelietajú. Super, a ešte musíme ukázať tento záber na túto šálku brutálnu. Nie šálku na tú kávu. A na tú kávu. My sme to dohnali, tú lásku k Apple až do takéhoto štádia. Vieš, čo bude teraz? Ten strašný hejt. Ale vieš si predstaviť šálku Samsung? Ja by som rád. To by som toto videjko ukončil. Dobre, na budúce zo šálky Samsung. Netuším, ako taká Samsung šálka vyzerá, ale ty kokso, dobre, to je 5 písmen, vieš? Ale aj jablko má. Kopu písmen, ale tak ahoj. A zase bez lotusky. Ja ho zaškrčím.